Tatrabanka je dlhodobo vnímaná a aj to tak vnímame, že sme líder v inováciách. Zároveň sme spoločensky zodpovedná organizácia, ktorá dlhodobo či už cez nadáciou priamo podporujeme rôzne oblasti, najmä v oblasti umenia a v oblasti vzdelávania, ale aj táto oblasť digitalizácie a práve to, čo ako keby Slovensko Digitál robí, to Watchdog, je nám sympatické a bereme to, že je taký náš vklad do tej spoločenskej zodpovednosti podporovať s formou cez členský príspevok túto komunitu. Zároveň dúfame, že máme viaceré digitalizačné úmysly, najmä smerom na štát a pevne veríme, že práve cez Slovenský Digitál budeme môcť sa o nich dozvedieť ako prvý a zároveň nejako usmerniť spoločne s vami štát k tomu, aby to mohli využiť komerčné subjekty a obyvateľia. Vacuum Lab sa členom Slovensku Digitál stal hlavne kvôli tomu, že cítime, že potrebujeme vrácať naspäť niečo komunite, ktorou žijeme a ktorú podporujeme. A zároveň preto, že vidíme, že je tu naozaj veľmi veľa šikovných ľudí na Slovensku, ktorí majú ambíciu pomôcť Slovensku, ale možno ich chýbajú platformy, na ktorých by mohli pomáhať. Vo všeobecnosti vnímame, že je veľmi dôležité, aby vlastne firmy, ktoré majú veľmi veľký výtlak a veľmi veľkú rýchlosť aj v digitalizácii ukazovali vlastne štátnej správe, ktorá je zatiaľ v koštom reaktívnom móde, že dá sa to robiť aj nejakým spôsobom inak. A myslím si, že naši ľudia vedia byť pridanou hodnotou v tomto, keďže patria k špičke v IT sektore.